Ahojte, ja som Tomáčo a dovolte mi, aby som vás všetkých pozval na autorskú literárno-grafickú hru alebo súťaž Autor In, ktorú pre vás zorganizovala kaviareň Libresso v Námestove a Dolnom Kubíne. Táto literárno-grafická autorská hra je určená všetkým nádejným spisovateľom, mimoriadne kreatívnym grafikom od 14 až do 100 rokov. Máme tu jeden krátky príbeh a 1000 možností, ako v ňom aj ty sám môžeš pokračovať. Treba napísať ďalšiu kapitolu alebo akokoľvek ilustrovať tú poslednú a posúvať jej ďalej. Takto sa nám to bude celé zauzlovať a vytvoríme potom jeden unikátny produkt, ku ktorému sa ešte dostaneme. Ide o skvelú šancu pre každého, kto sa v budúcnosti chce literárne či graficky presadiť, ale nevie ako na to. Tento projekt je prvým krokom začínajúcich autorov k ich prezentácii a naplneniu vlastného sna. Náš príbeh na pokračovanie nájdeš v kaviarni Libresso, alebo treba zbehnúť na Facebook, kliknúť na súťažnú fanpage Autor In a prebehnúť si albumy, kde v skratke nájdeš všetko podstatné info. Každý mesiac počas celého školského roka 2014-2015 môžeš písať a posielať svoje kapitoly na súťažný mail a posúvať dej vlastným smerom. Ak radšej kreslíš, vhoď svoju kresbu do boxu priamo v kaviarni Libresso alebo ju odovzdaj svojej slovenčinárke, ktorá si následne v pracovnom čase vybehne s kolegyňami zhodnotiť ten neuveriteľný dej, ktorý s tebou prežila a celý ten tvoj deň a takto si pokeca pri kávičke a vhodí za teba tú ilustrovanú časť do boxu. Top príspevky priebežne nahádžeme na web a vy sami si odhlasujte najlepšie kapitoly a kresby, z ktorých odborná porota vyberie jeden top, ten sa pridá do príbehu. A hra pokračuje ďalej a každý má znovu a znovu šancu posunúť dej podľa seba. Každá nová kapitola bude mesačne zverejňovaná najskôr v kaviarni Libresso a Facebooku. Odštartovali sme 1. októbra 2014. Knihu, v ktorej bude figurovať možno aj tvoje meno, vydáme v júni 2015. Takže píšte, kreslite a zapojte sa do unikátnej hry Autor In.